Úlohou Salesiánov je v oblasti pastorácie prinášať apoštolskú horlivosť, optimizmus, veselosť a dobrotu charizmy, inšpirovanú Don Boscom. Práve týmito slovami povzbudili členov provinciálnej rady Združenia salesiánskych spolupracovníkov zo Slovenska a Čiech. Súčasťou spoločného stretnutia v Námestove boli nielen pracovné rozhovory, ale aj oddychové aktivity a duchovný program. Na medzinárodné podujatie prišlo 20 členov spolu s rodinami. Počas 3 dní mohli účastníci spoznať vnútorné fungovanie provinciálnej rady oboch štátov. Ta rada, to je vlastně takový ústřední orgán salesiánů spolupracovníků, čili laická složka mezi salesiány. No a protože je to sdružení, které je dost velké, nás je asi 650 v Čechách, nebo jich, tak já jsem salesián, a tady na Slovensku myslím přes 1000, takže ta rada je takový koordinační tým, kde řeší nějaké ty společné věci pro celou tu republiku. Toto stretnutie je tým také osobitné, že vlastne Slovenská provinciálna rada bola zvolená vo februári tohto roka a Česká takisto. Čiže sme noví členovia týchto rád a toto je také naše prvé stretnutie. Zástupcovia rady sa spoločne podelili o skúsenosti najmä z oblasti spolupráce medzi jednotlivými zložkami salesiánskej rodiny, z pastoračnej činnosti, ako i z oblasti vzájomnej pomoci. Toto společné setkání si můžeme sdělovat svoje pozitivní zážitky a svoje negativní věci, s kterými se ve své práci setkáváme. Môžem sa otvárať, môžem vnímať, čím naozaj, v čom pulzuje život, bežný život ľudí. Toto prednášať Bohu. Obohacuje to aj mňa, že vychádzame viac zo seba. Vzhľadom k tomu, že sme sa rozprávali s Českou provinciálnou radou a oni rozprávajú svoje skúsenosti o ľuďoch, ktorí vlastne, že teraz niekto vstúpil k salesiánom, že naozaj vidíme, že ten Don Bosco pôsobí a je tu pre nás a je takým našim otcom. Provinciálne rady sa stretávajú už vyše 10 rokov. Najbližšie stretnutie plánujú o rok v Čechách. Z Námestova pre televíziu Lux Monika Huráková.